Ako máte teraz so sebou najdrahšiu vec? Bráško, títo ľudia nemajú najdrahšiu vec. Zo všetkých tých vecí, ktoré majú, žiadna není najdrahšia. Oni majú len najlacnejšie veci. A vy poviete, ale Filip, ale z tých vecí, ktoré majú, musí byť nejaká najdrahšia. Aj keď sú lacné, tak nejaká z nich musí byť najdrahšia. Ne, tejto komunite prestávajú platiť matematické zákony. Si môj telefón. Koľko stál tvoj telefón? Nemám tušenie presne, ale cca okolo 300. Bráško, čo to robí ten telefón? To máš iba na SMS-ky? Alebo čo s ním robíš? Ako musí fungovať telefón za 300 eur? Jak sa to používa? To musí byť hrozné niečo. Keby mám telefón za 300 eur, tak by som bol z neho asi tak frustrovaný, že by som tiež potom možno sa takto obliekal. Aby som, že kľúče, ale práve to som si uvedomila, že kľúče tu nemám, takže vlastne... Mohla Ševačka povedať, že najdrahšie, čo má, sú kľúče. Akože chápem to správne, že myslíš kľúče, že klasické kľúče. Že najdrahšia vec na tebe sú tvoje kľúče. Rozprávame sa o tých istých kľúčoch. Myslíš také tie malé veci z Mosadze, s ktorými sa otvárajú dvere. To je to najdrahšie, čo na sebe máš. Tie kľúče, ktoré majú hodnotu asi 5 centov za kus. Akože môže byť. Akože keď sa na to tak pozerám, tak asi môže byť, ale ma to zaskočilo. Že najdrahšie, čo má, sú kľúče.